Je tu ďalší diel série Dansky s Jirtym, som v kapitole Základ 1. Han spiser brødet. On je ten chlieb. Pretože je tam koncovka et. Ja jem jablko. To jablko. Ja jem jablko a urobíme z toho to jablko. Hun spiser brød. On je chlieb. Ja pijem tú vodu. Ja pijem tú vodu. Koncovka et. Ja drikker vand. Ja pijem vodu. On pije tú vodu. Han spiser brød og drikker vand. On je chlieb a pije vodu. Ty ješ to jablko. Ty du ješ to jablko. Han spiser brødet og æblet. On je chlieb a jablko. Ten chlieb, koncovka et, a to jablko. On je chlieb. A pije vodu. A posledné, on pije tú vodu. A je ten chlieb. Malo by to byť takto. Perfektne.